Predávam štiepací automat. Píla sa nastavuje s touto páčkou. Keď ju dám hore, automaticky píla ide hore. Keď ju dám dole, ide dole. Spustí sa automaticky aj pílenie na píle. Stredná páčka sa nepoužíva, to je prídavné zapájanie. Dopravný pás tu, čo je, ako vidíte. Tu je jeden dopravný pás zapojený, čo ide na hlavný, čo podáva drevo. Keď dám páčku hore, tretiu, tak podám pás dopredu. Keď dám dole, tak ide späť dozadu. Táto páčka ďalšia je automatické kálanie. Keď píla do píly, keď dáte dole páčku prvú, tak samo zapne aj automatické kálanie. Keď chcete odstaviť automatické kálanie, páčku dáte dozadu. A vtedy vypnete automatické kálanie. Keď páčku dáte dopredu, zapnete zase kálanie. Nôž sa nadstavuje ručne, rôzne výšky ako chcete. Malá výška alebo väčšia výška. Čo sa týka rozvádzačov, všetko je jednoduché. Kryt mám zhodený dole, aby som lepšie videl na drevo, aby som vedel lepšie skôr aj napíliť a aj lepšie vidím ako kála nadstavenie kríža. Touto páčkou sa podáva, nastavuje podávanie a púšťa rýchlosť podávania. Čím viacej dáte páčku do tohto smeru, doľava, tak pustíte rýchlosť podávania väčšiu, keď dáte dole, tak ho odstavíte až. Automatické kálanie sa nastavuje týmto lánkom. Tu je španovák, tu je jeden španovák, tu je druhý španovák na rozvádzači. A keď nejde automatické kálanie, tak sa iba vyšpanuje viacej toto lánko, aby v kuse bolo takto, aby ste videli, aby bolo furt našpanované toto lánko, čo je tu. Čo vidíte. Motor je 7,5 kW. Stačí 20 A istič na 2800 otáčkový. Píla je na pieste. Píla automaticky píli piestom, žiadne ručné pílenie. Jednoduchá údržba. Ložiska domce, čo kúpite za 10 € alebo 15 €, 3 domce vyhodíte a automatická generálka ako spravená. Čo sa týka elektriky, je to jednoduché, hlavný istič, stop, čo vyhodí poisky. A reset je znovu, keď zapojíte istič, ono znovu nahodí, keby sa dačo stalo. 3 ochrany sa a 1 časovač. Keď túto bakuľu dáme dopredu, pustíme automaticky aj pílu. Keď zapneme ešte aj túto ďalšiu páčku, v kuse musíte pritlačiť touto bakuľou, aby ste mohli píliť. Keď bakuľu nepritlačíte, tak sa vypne pílenie, aby ste vedeli, to je ochrana. Vozík je mobilný, za autom sa dá pretiahnuť hoci kde. Čo sa týka oleja, tu máte risku, vidíte ako je naplnený olej, pokade stroj tlačí 20 tón od výroby a tu, aby ste videli, rok výroba je 2023, stroj nakálal 6 paliec, sme vyskúšali, čo všetko v poriadku. Všade sú jednoduché domce na výmenu, nič nie je zložité. Stroj je do priemeru 480.
Minimálne kálanie aspoň 10 cm, hrúbka stromu. A teraz už si dáme, ako pôjde, keď ho zapneme stroj, aby ste videli, ako pracuje. Ideme. Automaticky sa zapelo kálanie. Vypnem ho v ktorej polohe a vrátim späť. Môžete ho zastaviť, kde potrebujem. Na píle sa nadstavuje doraz, či 33, či 50, alebo 25. Potom musíte pritlačiť a automaticky odpíliť.